Mnohým z vás určite neuniklo, že žatva na Slovensku je v plnom prúde. Bohatou tohtoročnou úrodou sa môžu pochváliť i na poľnohospodárskom družstve v Čachticiach. Ak všetko pôjde podľa plánu, výsledky by mali byť jedny z najvyšších za posledné roky. Žatva neobyšla ani poľnohospodárske družstvo v Čachticiach, kde s touto tradičnou činnosťou začali tento rok 13. júla. Je to termín, ktorý je taký normálny, bežný, ale tohtoročnú žatvu sprevádza nie celkom ideálne počasie, preprcha nám, tak preto sa táto žatva oneskoruje a zhruba máme takú sekeru, jak sa dá povedať, o 10 dní. My sme sa pri tejto príležitosti boli pozrieť na parcelu v Časkovciach, kde sa pestuje repka ozimná a to až 36 odrôd. Táto repka, okrem našej bežnej pestovania, máme tu aj veľa pokusov. Sú tu pracovníci jednotlivých dodávateľov osiva, ktorí u nás majú pokusy a robia merania, aká úroda a aká je kvalita. Na tomto poli sa nachádzajú pokusy od viacerých osivárskych celosvetových firiem, ktoré vlastne tieto pokusy boli umožnené zasadiť na tejto parcele. A zistuje sa tu aktuálna úroda pre tento rok a aktuálna zberová vlhkosť. Ďalej každý zástupca z firmy si môže zobrať následne vzorku, ktorú si pošle do svojej centrály a tam mu zanalýzujú, koľko živín obsahujú tieto repky, teda aký obsah oleja sa v nich nachádza. Meranie repky prebiehalo na špeciálnych váhach, na ktorých bolo postavené vozidlo. Má pod kolesami 4 platne a zberá sa to do jednej dátovej zberne a vyhodnocuje sa vlastne celková váha každého jedného toho hybridu, ktorý je zasadený, ktorý je vysiatý na tomto poli. Poľnohospodárske družstvo v Čachticiach je jedno z posledných družstiev na Slovensku, ktoré pestuje veľmi pestré portfólio plodín ako pšenicu, jačmen, cukrovú repu, kukuricu, soju či lupinu. Vývoj počasia bol veľmi dobrý, takmer ideálny. To znamená, že máme viac ako priemerné úrody. Ak sa nám to podarí zobrať bez strát, tak sa dá povedať, že to bude rekordná úroda. Budeme mať u pšenice, jačmenia od 6 do 7 tón. Ešte ťažko hovoriť, ako to bude, lebo veľmi to ovplyvní počasie. A takisto aj repka určite nám dá 4 tony, či to bude viacej, uvidíme po zbere. Nakoľko už nie je na Slovensku spracovateľ repky, táto úroda skončí v Českej republike alebo v Nemecku. Lucia Porubanová, televízia Pohoda.